Dobre, a toto je oporná konštrukcia, ktorú teraz dáme dole. A už budeme rolovať terasu ponad celý bazén. Ja si musím preložiť telefón, lebo môj telefón sa tu už raz kúpal. Áno. Prežil, však to je ten istý. Áno, sušil som ho, doma som ho dal. Mal som takú teplovzdušnú pištoľ na dielni, hneď som ho vysušil a išiel. No, vodička je krásna. Ty to už je veľa? Ali už sa nezanáša tak pieskom, hej? Už je dobré. Tam, lebo tam. No, tak už sme vo vzduchu. Verím. Teraz uvidíš. Keď som to videl, jak pomáličky tam išiel, takto, aby sa neuderil. No, toto. Dobre, tak poďme tento moment, toto si musíme natočiť. Takže celá konštrukcia bude letieť vo vzduchu. To je nič, všetko čo je prasknuté, to neriešte, to my vymeníme tie dosky. Teraz ide o tú konštrukciu. Takže konštrukcia nám musí ísť v týchto 9 metroch rozponu ponad vodu. To nám už ide. A musí nám nabehnúť na túto stredovú kolejníčku, ktorá je statickým nosníkom na to, aby sa 9 metrov rozložilo na 4,5. Takže a teraz máme tu tento detail. Sme tam, môžete ešte potlačiť. Nemôžu. Sme za. Ste za? Tieto kolečká sú ďalej. Na tom. A prečo nemôžu tie kolečka? Ja už sme na konci? Áno. Áno. Tak nabehli sme tam, sme doma. Takže sme doma. Dobre, krásne. Dobre, a teraz môže byť Predtým to zaťažené. chodilo, tie kolečká boli posunuté. Dobre, takže fajn. Takže náš statický prvok od pána Ormandyho, spoločnosť Orzan? Orzan. Ormandy, ale volajú ma občas aj Orzan. Dobre, ale od pána Ormandyho sme teda vyriešili Firma teda je Orzan. statiku tohto posunu, aby sme mohli nahodiť už ťahla a dokončiť celé opláštenie. Dobre, takže pokračujeme